Ja som ťa registrovala, ale nemala som ťa moc v láske. On sa v tej práci správal úplne namyslene, taký bol hnusný narcista. Potom ty si ma vlastne začal trénovať, už tam začalo niečo vznikať. Ty si furt chodil za mnou, som ma volal princezna Diana. A už si mi nebol úplne ľahostajný. Vtedy to prepuklo na tej mojej oslave. Ja som ti lajkla fotku na Facebooku, začali sme sa stretávať a tak som začala postupne sa zamilovať do teba. Nechceš natočiť iba ju vlastne? Však ale ja furt veľa rozprávam. Už sa teším. Strašne sa teším. Pozerám sa na vás alebo do kamery? Na mňa. Na vás. Dianka nie je nikdy ticho a to je podľa mňa jedna z nej kľúčových najlepších vlastností. Gasolina, to je Dianka, ja to na nej milujem. To je proste život, slnečko, energia. Ona je presne to, čo žiari v izbe. Ona je presne to, čo vás rozosmeje. Ona iba prináša dobrú energiu a to je, že najlepšie, čo môže byť. Tak to musíš zapichnúť dole. Ale ja tam nedočiahnem. Počkej, ja som vysoká, no. Všade jej bola. Keď Dianka bola doma, vedeli sme o tom. Aj susedia. Ja, keď je úplne sama sebou, tak povie, čo jej napadne prvé a proste vidíte do jej duše, keď sa tak uvoľní pri ľuďoch. Ja som si vždycky na Dii tak všimla, keď bola sama sebou, že má také dobro v sebe. Wow. Wow. Neplač. Nie, neplač. Najkrajšia nevesta. Najkrajšia. Myslím, že Mária odpadne. Áno, a tebe sa to kedy zlomilo? Fúha. Že mňa zaujímalo. Ani neviem, že kedy to nejak prišlo. Proste bolo to také, že bum a bol som v tom a ani som o tom nejako nevedel, no. Takže tak. Mário má veľké srdce, dobrý chalan, nie je športovo nadaný. Nevie behať. Strašne dobrý chlapec. Stačilo, keď bol napapaný a bol spokojný a hral sa. Veľmi dobré dieťa. Ako rástol, tak ma presvedčal o tom, že je veľmi talentovaný a veľmi má rád tiež hudbu, v podstate tak ako ja. Dosť mi to je ľúto, že v tom čase som ho k tomu neviedol viac. Myslím si, že by bol vynikajúci hudobník. On keď si niečo zaumieni, tak to vie docieliť a ide si za tým. Ja šoferujem, ja nemôžem. Koplo, riadne. Fuj, ale čo to je za Mario? Fuj, toto je ako... Preto ste to nedopili. Jediný jeden človek na svete, ktorého som videl, že ho trafil netopier. A to som svedkom, že ho trafil netopier, dúfam, že ho tam bude. Ja to poznávam. Naháňal som ho, on nevie utekať, jemu idú tak nohy a trafil do netopier. A ten netopier v noci padol na zem a potom odletel. Koniec? Ešte dobre? Môžeme ísť? Jasné. Na začiatku, keď spolu začali, tak mi slúbil, že bude ju podporovať v tom, aby spravila vysokú školu. A vlastne dodržal slovo. Proste je pre ňu úplne oporou. Veľmi silnou oporou, ktorú ona potrebuje.
Ona je taká veľmi pilná, precízna, plánuje dokonale. Naozaj ona má nejaký ten cieľ, ona to vidí, jak to proste bude a ide si za tým. A ten Mario je taký kľudnejší, taký pohodňak, že ona to tak zorganizuje a on dá do toho takúto pohodu. Oni sú ako yin a yang, proste zapadajú do seba. Niekedy pôsobia jak taký taliansky pár, že raz tam je veľká vášeň, potom vedia sa aj že pohádať, ale vedia sa zase milovať najviac na svete. Aj keď je trafená hociaká, tak on jej podľa mňa presne dovoluje byť taká trafená, aká potrebuje byť. Je podľa mňa dáva proste odvahu byť sama sebou. Za tých 6-7 rokov, čo sú spolu, ako vidím, že Diana úplne krypne po ňom. Ona ho mení ako keby aj k lepšiemu trochu. Nie, že mení tak, ako že by ho menila jeho nejakú podstatu, ale ako keby, že vie ho dokopať do tých lepších vecí. Nech sa deje čokoľvek, tak držia spolu a to je dôležité. Nepamätám si deň, že by boli bez seba, aj keď boli pohádaní alebo niečo, proste... Mário nevie vydržať bez Dianky. Nevie. Ona je v robote a čau aj 6-krát volá za hodinu, že proste čo robí. Áno. Tak strašne ťa ľúbim. Myslíš, že Mário pôjdeš máchať? Určite, no. Keď ja som zareagovala, čo som si povedala, že tak nezareagovala. Určite. Dianka, vždy si mala svoju hlavu, ale výber životného partnera ti vyšiel na jednotku. Mário, máš môj obdiv a vitaj v našej bláznivej rodine. Krok ku kroku, vždy bok po boku, stále budem tu, aj keď stratíš vieru. Mário, Diana vedľa vás dnes nestojí a nemá vo vás iba kamaráta. Ona stojí vedľa muža, ktorý jej dáva dnes svoje slovo. A slovo muža má práve vtedy váhu, keď život nie je ľahký. Prídu všelijaké, aj dobre, aj zlé, aj radosť, aj bol, povedzme, ale to je najhlavnejšie, aby si vedeli jeden druhému odpustiť, keď náhodou niekedy niečo medzi nimi by došlo, lebo čo, to je moje prianie. Sľúbili sme si, že od dnes navždy v dobrom aj v zlom, v šťastí i v nešťastí snívať toľkokrát, snívať o hviezdách, od teraz už stále len ty a ja. Takže dámy a páni, v tejto chvíli privítame mladomanželov Dianku a Mária! Zašepkajme. Vidíš? Kusni ju, Mário!
the time and the place. We're here to have a good time. We're shining in the spotlight. Vítača? Čo ma... Keď mi odkladá veci niekam, keď si niečo niekam položím a ešte tvrdohlava strašne, no a... To je pravda. A furt má názor svoj, ten je najlepší a tak to mám zase ja. Ale vždycky vyhrám ja s mojím názorom. No. Tá žena vyhráva vždy, čiže... To je úspech podľa mňa každého dlhotrvajúceho manželstva. Dať za pravdu žene a potom je všetko v poriadku.